Pozri, víš, občas je to áno, ale nie. Niekedy zas nie. Tak buď je to áno, alebo nie. Si ženatý, alebo nie si. No, víš, aká je v tejto krajine situácia. Rozvodové konanie trvá niekedy aj 3 mesiace. Nevedel som, že si požiadal o rozvod. Ani moja žena o tom ešte nevie. Čože? Moja žena to zatiaľ vôbec netuší. Nemôžem ju len tak opustiť, to dá rozum. Čakám, čo mi odpovie Martuška. Musím byť veľmi opatrný, inak ich stratím. Hráš na 2 strany? Áno. Výborne. Poď ďalej, Marta. Á. Martuška, drá. Martuška, sme radi, že si prišla. Teraz vás necháme o samote. Ďakujem. Som šťastný človek. Som najšťastnejší človek na svete. Bože môj, bože môj. Čomu sa tak smeješ? Ja neviem. Správajú sa čudne, nie? Marta. Volali ste ma, pane? Áno, Bernardo. Sadni si, áno. Budem stáť. Dobre. Chcem ti povedať, že medzi mnou a Pilar k ničomu nedošlo. Dnes ráno som sa zobudil a ona ležala vedľa mňa. Slečna Pilar je asi námesačná. Neveríš mi? Ani slovo, pane. Ale nemusíte mať strach, Milagro sa vôbec nič nedozvie, teda nie odo mňa. Dobre. Dovolte ešte niečo. Hovor. Chcel som vám povedať, že ste sviniar. Čože? Áno, mladý pán, počuli ste veľmi dobre, ste sviniar. Poznám vás od narodenia. Myslel som si, že ste čestný muž, ale vám je čest cudzí a neviete, čo to je. Nechcem ublížiť svojej neteri, je to úžasné dievča. Nesmie trpieť. Bernardo. Pane? Ty sa mi vyhrážaš. Áno. Nie, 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 bude to turnaj v bridži ako prezidentka nadácie pre deti bez domova. Nepripustím, aby sme hrali takú vulgárnu hru, ako vie Maria. Malá dáva. Čo hovoríš? Nič, nič, som z toho celá rozrušená, viete? Takže pozri, bude to turnaj v bridži a tým sa to končí. Jasné, dovolila som si trochu pozmeniť pozvánky, pozrite. Ukáž. Tu. Čo je to? Musela som to prepísať, ale nevyzerá to zle. Však? Ty si si dovolila prepísať to? Ceruskou. A s pravopisnými chybami. Aké sú tam chyby? Dá sa to čítať? Čo? Luisa? Luisa, všetci priatelia sú tým nápadom úplne unesení, sú priam nadšení. Šampionát v Mariáši. Ale ako je to možné? Áno, a vraj si to za žiadnu cenu nemôžu nechať ujsť. Všetci ťa vychvaľujú do neba. Malá dáva. Prečo Roky tak strašne žiarli? Pretože som sa oženil. Povedal, že už nie sme kamaráti, pretože nikam nechodím. Nech ti ani nenapadne niekam s ním chodiť. Nie? Sokoro? Urobil som možno 1000 chýb, ale teraz som šťastne ženatý muž. Ale je to môj kamarát. Veľmi sa o ňo bojím. Je vážny, smutný, pripadá si opustený, osamelý a v tom je ten problém. Ó, chudáčik. V tomto stave ho veru nemôžeš opustiť, úbožiaka. Nie, nemôžeš, je to chudáčik. Ale ako mu mám pomôcť, ako mu mám pomôcť? Vieš, ak trebárs povie, poď dnes večer so mnou tancovať, ako môžem ísť, keď ma nepustíš? Nie, samozrejme, samého nie. Ale so mnou áno. Pôjdeme v trojci. Gloria. Prepačte, ja vás nepoznám. Nedotýkajte sa ma. Gloria. Pusť ma, dobre? Počuj, som tvoj manžel a ako tvoj manžel mám právo vedieť, kde si bola včera večer. Bola som s kamarátkami. No iste, s kamarátkami. A ty mi neveríš? Verím ti, miláčik. Ale vieš, veľmi si mi chýbal a bol som sám, opustený. Jasné. A sám budeš aj naďalej, vieš? Dlho. Veľmi dlho. Ale
Miláčik, ako dlho sa na mňa budeš hnevať, prosím ťa? Dokiaľ ma nevezmeš na týždeň do Karibiku. Kam? Áno. Do Karibiku? Áno, zlato. Pokazil si to, tak to naprav. Keď to napravíš, prestanem sa na teba hnevať. Jeden týždeň, ani o deň menej, jasné? Jasné. Do Karibiku? Nestačil by ti pekný, malý, romantický výlet k rieke? Milenka? Áno, to mi povedala. Vlastne mi to povedali obaja. Je to naozaj pravda, že si Marta niečo začala s Ripetým. Vieš, no, nehnevaj sa na mňa, ale môžeš za to ty, Ramon. Bože môj, Sokoro, prečo ja? Prosím ťa, povedz mi, ako si je mohol vybrať takého chlapa, takého podliaka. Veď je to skazený a nečestný človek. Pravý opak teba, pretože ty si poctivý a slušný, muž pracovitý a... Ďakujem. A čestný. Ďakujem ti. No. Ale nesmieš zabúdať, že Martuška si môže vybrať. Áno, lenže ona si ho vybrala pre peniaze, len aby sa zbavila tej rovnošaty. Dobre, ale pomyslí aj na našu budúcnosť. O, ako to na našu budúcnosť? Je to politika, to znamená dobré kšefty. O čom to hovoríš? Čo? Ty si to urobil pre nejaké kšefty? Teda dnes už nemôžem nikomu veriť. Sokoro! Čo je s tebou? No tak spamätaj sa. Majordom nesmie nikdy vyzerať skleslo. Povedzte mi, ako to mám urobiť. Usmievaj sa trochu, prosím ťa. Nemôžem, šéf, ono nemôžem. No, kde mám vziať peniaze na týždenný výlet do Karibiku? To je vylúčené. Ty zrejme nemáš žiadnu vieru, chlapče. Nie, nie, ale ja mám pre teba jedno riešenie. Naozaj? Ja nikdy neklamem. Požičiate mi peniaze na cestu? Nie, žiadne peniaze. No. Tu máš, čítaj. Čo je to? Súťaž, v ktorej je hlavnou výhrou týždenný zájazd do Karibiku s plnou penziou. Aha, to ja predsa nemôžem vyhrať. No, keď si neveríš... Rýchlo, rýchlo, pristúpte bližšie, zaplaťte poplatok a pekne sa udrite po vrecku. Potrebujeme prachy. Prosím, povedzte jej niečo, je to veľmi trápne. Luisa, odpuste mi moje rúhanie, ale ja nie som Boh, nerobím zázrak. Tak čo ma cocha, videla si ten zoznam? Je tam kopa ľudí, mám radosť. Dobrý deň, drahá. Ako sa máš? Zo srdca ti gratulujem, drahá. Zorganizovať tento dobročinný kartový turnaj bol úplne geniálny nápad. Skutočne úžasný, skvelý. Ahoj, ako sa máš? Ahoj, vidíte? Buď ticho! Nemôžem, pretože pracujem. Poďte sem, budeme žrebovať, kto s kým bude hrať. Už sme o tom rozhodli. Vážne? A kto hrá s macochou? Nehovor mi macocha. Prečo nie? Znie to vulgárne. A čo, mami, mamičko? O, nie, preboha. Hovor mi macocha. Takže s kým hrám? S otcom Manuelom. Ach, s otcom. Vás oče, ale Boh je spravodlivý, netrestá ľudí zbytočne. Tak. Každý má partnera, všetci môžu hrať. Áno, áno, len ty nikoho nemáš. Ó, máš pravdu, ja som hus. Nezapísala som sa a teraz nemám s kým hrať. Mýliš sa, Kvetinka. Ani ja ešte nemám spoluhráča. Neskoro, registrácia sa skončila. Máš obrovskú smolu. Počuj, zlato, i hneď ma zapíš, lebo si dohrala. Niečo varím, prepáčte. Zapíš ma, milý. Lebo si dohrala. Synáčik, mám fantastický nápad. Otec Manuel bude hrať so svojou chránenkyňou a ty budeš hrať so svojou mamičkou. Čo ty na to, láska? Otče, zbavili ste sa rašple! Presne tak, zbavili ste sa... Budeš hrať s mamičkou. Bojím sa. Čoho? Nezískam si Ivovo srdce, keď nemám spojenca. A čo Pablo? Pablo má oči len pre svojho synčeka. Áno, áno, viem. A Luisa? Luisa je strašne čudná, ako keby ju tá cundra začarovala. Si na to sama. Škoda, že tu nie je Viktória. Keby tu bola, určite by ti pomohla. Náhodou som rada, že tu nie je. Tá cundra jej poplietla hlavu. Musím niečo vymyslieť a to naozaj veľmi rýchlo. Senzácia. Čo? Teším sa, lebo som vyhral. A ja som vyhrala. Vážne? Áno. Bolo to ťažké? Nebolo to ľahké. Hrala som s otcom Manuelom. Tomu nehovor. On to vie. Boh mu dal zlaté srdce, ale na karty je úplne ľavý. A... Milý? Čo? Priznám sa ti, že som mal pri hre veľký problém. Aký? Vôbec som si nemohol spomenúť, ako sa naznačuje sedmička. To je ľahké. Ukáž. Takto. Aha. A dvojka? Takto. Ďakujem. Som ja ale hlúpa.
Počkaj! Rozmysli si to dobre, dievčatko. Ten chlap by predsa mohol byť tvoj starý otec. Milióny. Aké milióny? Ripety má milióny a obklopí ma prepichom. Ale šťastie si za peniaze nekúpiš. Čomu sa smeješ? Počúvaj, čo hovoríš, mama. Tak sa pozri na mňa. Ja som sa vydala z lásky a neľutujem to. Pozerám sa. A práve preto to urobím presne naopak. Pánstvo, zdá sa, že sme finalisti. Ivo, sme víťazi, nie finalisti. Nehovorte hop, dokiaľ nepreskočíte. To sa mi páči, oče, ale nerobte si plané nádeje. My dvaja sme skrátka neporaziteľní. Pani, chcete sa staviť? Nestavujem sa. No tak, bude to pre deti. O 1000, čo? Platí. Čo? Nie, to je šialenstvo. Prijímam. Ale čo li to? No tak, verte pán Božkovi, oče. Môj partner si ty, nie pán Božko. No, dobre. Tak teda stavíme celých $1000? Dobre, ako chcete. Keď to bude pre deti. Výborne, mama. Ako to ide? Nerozhodne. Naozaj? Áno, budú končiť. Skvelá hra však. $1000 pre deti, a? Výborne.